Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Dnes vám ukážeme dve veľmi zaujímavé veci. K tej prvej sa práve blížime, ide o dedinku Podolie, kde sa nachádza park Miniatúr. Áno, na Slovensku ich máme viacero, ale tento je výnimočný práve tým, že tam môžete vidieť hrady, ktoré v súčasnosti poznáme ako zrúcaniny. Ale práve tam sú zobrazené, ako vyzerali v čase svojej najväčšej slávy. Na prechádzke parkom Miniatúr stoja pred nami hrady známe i neznáme. Pri pohľade do histórie zrazu dostávajú celkom inú podobu. A tak sa napríklad na špicatých vrcholoch súľovských skál týčia vežičky, ktoré by sme tam dnes už márne hľadali. V parku Miniatúr nájdeme vyše 80 zmenšených modelov hradov, zámkov, ale sú to aj drevené kostolíky, turistické chaty či rozhľadne. Všetko je to zmenšené v pomere 1:50 a obohatené príbehmi a legendami, ktoré sa viažú k jednotlivým hradom. Lednické bralo pamätá príbeh lednickej bielej pani, krásnej Kataríny, ktorú priamo zo sobáša uniesol hradný pán a uväznil vo veži. Nešťastná dievčina na úteku skočila z hradieb a dopadla mŕtva na ostré skaly. Z kvapiek jej krvi vytriskol prameň Katarínka. Svoj príbeh má aj hrad Vršatec. Hovorí o vernom sluhovi Ondrejovi, ktorý nasledoval svojho pána Štefana do zajatia v boji s Turkami. Aby mu umožnil útek domov za rodinou, odtiaľ si sekerov nohu. Keď sultán videl jeho hrdinský čin, udelil mu milosť a umožnil návrat domov. V štíhlej vežičke s drevenou striežkou spoznávame známu živánsku vežu z údolia Žitavy. Nechýba tu ani rozhľadňa Vartovka z Krupinskej planiny či zámok Holíč s vodnými priekopami. Zmenšený svet hradov a zámkov je pre deti rozprávkou uprostred reality. Ideálnym miestom, kde sa dá hrať a objavovať. Naša posledná zastávka miniparku patrí slávnemu hradu, ktorý je ďalším cieľom nášho dnešného putovania. Skôr ako sa cez malý priesmyk vydáme do obce Krajné a budeme pokračovať do Čachtíc, pripomenieme si neznámu podobu slávneho hradu, opradeného mrazivými legendami o grófke Alžbete Bátoriovej. Ďalej sa na našich potulkách pozrieme na Čachtický hrad. Postavili ho v 13. storočí ako strážny hrad, pretože strážil priechod z údolia Myjavy na Považie. Neslávne známym sa stal v novodobej histórii, to už všetci viete, vďaka Alžbete Bátoriovej, ktorá údajne zabíjala mladé dievčatá, aby zostala večne krásna. No ale ako to už s legendami býva, vôbec nie je isté, či to tak bolo. Čachtický hrad bol postavený v 13. storočí na podnet Bela IV. V súvislosti s tatárskymi vpádmi do Uhorska. V jeho histórii však najvýraznejšie rezonuje obdobie spojené s krvavou grófkou Alžbetou Bátoriovou. Dlho sa rozprávalo o jej zločinoch a mučení mladých dievčat, až kým ju v roku 1610 Juraj Turzo neprichytil priamo pri čine. Pochodom, vchod. K známym učiarenským nástrojom podľa legendy patrila povestná železná panna s oceľovými hrotmi, do ktorej údajne zatvárala svoje obete. Po 10 rokoch páchania zločinov napokon strávila zvyšok života uväznená na Čachtickom hrade. Svoj trest si podľa legendy odpikávala v malej vežičke v plášti hradu, kde cez malé otvory v múre dostávala jedlo a príbuzní obetí mohli na ňu pľuť a hádzať kamene.